Pondelok 8.7.2019 7.11.800, pravda, niekto sa vyhrážal uránom na múmie a iné fenomény, preto nemôže byť video zverejnené, ako Slnko súdilo Židov s Jupiterom. Nebojte sa všetko, priznáte aj, čo ste robili mne, Slnko velice dobre vie, čo si myslíte, aké telekopačky do rozkroku a Slnko ich vykrýva. Začínam mať koruny súdne za Madho Pezinka. Atón je červený aj Aemon bude sd šerit. Koho vyštekal Anub, však predstúpte so svojou medicínou pred súd Anub, smradľavé pečienky. 23 rokov som nebezpečný adekvátne za rodinu. Chápeme, nedá sa určiť, čo sa odohrá, odohráva vo vašich hlavách. Prevažne väčšina Aziatov žije zdravo, ale ja ich vylepšujem. Ja som jeden z ich guru darma, učiteľ zákonov. Keď som začal písať zákony nepalskému kráľovi Bikramovi Čína zrušila monarchiu. Aby sme si rozumeli, vaše duševné vlastníctvo je môj Žiž a Ježiš. Aké rozmazané autostereogramy. No váš pohľad závisti ešte dokážeme rozpoznať vaši achovia A, B, C, aký írsky skinheady A, černoši, voda a skarabeus, tak vám vodí prúd čo do vody, preto ste ma skratovali, lebo vám to osvetľujem. Schizofrénia je vážne duševné ochorenie, ktorým trpí asi 1% obyvateľstva, teda na Slovensku asi 50 tisíc ľudí. Len je vás tu trošku viac, čo poznám ja. Žiadna osoba nesmie byť psychiatricky alebo psychologicky ošetrená proti jej vôli. C. Žiadnej osobe, mužovi, žene alebo dieťaťu nemôže byť odoprená ich osobná sloboda z dôvodu duševnej choroby bez spravodlivého procesu pred porotou a v zastúpení právnika. Nikto nesmie byť prijatý alebo držaný v psychiatrickej liečebni, nemocnici alebo zariadení z dôvodu ich politickej, náboženskej alebo kultúrnej viery a praktík, č. 578 lomené 2004 ani za života odber tkaní a buniek z tiel mŕtvych darcov na účely prenosu do tela príjemcu a vedecko-výskumné ciele môže vykonávať len poskytovateľ zdravotnej starostlivosti na základe povolenia. Vydaného podľa zákona Č. 578 lomené 2004 Z. o poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti, zdravotníckych pracovníkoch stavovských organizáciách v zdravotníctve a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov, ďalej len tkanivové zariadenie. Úrad na účely odberu tkanív a buniek stiel mŕtvych darcov na pracoviskách úradu uzatvára s tkanivovým zariadením zmluvu o spolupráci za podmienok ustanovených v metodickom usmernení ČE. 1.1.2015 O odbere tkaní a buniek z mŕtvych darcov na pracoviskách úradu. Odbery orgánov, tkaní a buniek z tiel mŕtvych darcov upravuje zákon Č. 576 lomené 2004 Z. o zdravotnej starostlivosti službách súvisiacich s poskytovaním zdravotnej starostlivosti a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Ďalej len zákon Č576 lomené 2040. Podľa tohto zákona možno odobrať orgány, tkanivá alebo bunky z tiel mŕtvych darcov iba vtedy, ak osoba počas svojho života neurobila písomné vyhlásenie že s týmto zásahom do svojej telesnej integrity nesúhlasí, alebo vyhlásenie, že nesúhlasí s vykonaním pitvy podľa zákona Č581 lomené 2004 z vyhlásenie o nesúhlase s odobratím orgánov tkaní alebo buniek s osvečeným podpisom, podľa zákona Č. 599 lomené 2001 Z. o so osvečovaní listín a podpisov na listinách obvodnými úradmi a obcami, sa zasiela do registra osôb ktoré vyjadrili počas svojho života nesúhlas s odobratím orgánov, tkaní a buniek po smrti. Tento register vedie podľa paragraf 45 O.C. 3 písme a 4. bodu zákona Č576 lomené 2004 Z. Poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, a teda aj lekár, je povinný poskytovať zdravotnú starostlivosť správne. Zdravotná starostlivosť je poskytnutá správne ak sa vykonajú všetky zdravotné výkony na správne určenie choroby so zabezpečením včasnej a účinnej liečby s cieľom uzdravenia osoby alebo zlepšenia stavu osoby pri zohľadnení súčasných poznatkov. Lekárskej vedy Takto je primárna a esenciálna povinnosť zdravotného pracovníka zastrešená zákonom Č. 576 lomené 2004 Z. o zdravotnej starostlivosti, ďalej len Zákon o zdravotnej starostlivosti, v paragraf 4 O.C. 3. Ďalej je v zmysle paragraf 6 a násl. Zákona o zdravotnej starostlivosti ošetrujúci zdravotnícky pracovník povinný informovať o účele, povahe, následkoch a rizikách poskytnutia zdravotnej starostlivosti. O možnostiach voľby navrhovaných postupov a rizikách odmietnutia poskytnutia zdravotnej starostlivosti a toto poučenie poskytnúť zrozumiteľne, ohľaduplne, bez nátlaku s možnosťou a dostatočným časom pre slobodne sa rozhodnúť pre informovaný súhlas a primeranie rozumovej a vôľovej vyspelosti a zdravotnému stavu osoby, ktorú má poučiť. Poskytnutie zdravotnej starostlivosti je teda podmienené informovaným súhlasom pacienta. Ak ale aj napriek poučeniu a odporúčaniam lekára pacient nesúhlasí s liečbou, má právo poučenie odmietnúť. O čom sa sa urobí písomný záznam? Ide v podstate o kvázi informovaný nesúhlas. Každý, kto má právo dať informovaný súhlas, má aj právo informovaný súhlas kedykoľvek slobodne odvolať. Informovaný súhlas je preukázateľný súhlas s poskytnutím zdravotnej starostlivosti, ktorému predchádzalo poučenie podľa tohto zákona. Informovaný súhlas sa nevyžá. duje, a teda aj napriek nesúhlasu pacienta, je považovaný ako preukázateľný súhlas s poskytnutím zdravotnej starostlivosti, v prípade a neodkladnej starostlivosti ak nemožno včas získať informovaný súhlas, ale ho možno predpokladať, b. ochranného liečenia uloženého súdom podľa paragraf 72 z č. 300 2005 trestného zákona c. ústavnej starostlivosti, ak ide o osobu ktorá šíri prenosnú chorobu, ktorá závažným spôsobom ohrozuje jej okolie, alebo D. Ambulantnej starostlivosti alebo ústavnej starostlivosti, ak ide o osobu, ktorá v dôsledku duševnej choroby alebo s príznakmi duševnej poruchy ohrozuje seba alebo svoje okolie, alebo ak hrozí vážne zhoršenie jej zdravotného stavu. Zhrnúť to všetko dohromady. Pacient má v konečnom dôsledku právo odmietnúť liečbu, okrem prípadov vyššie uvedených, avšak ten ako osoba často nedokáže posúdiť vážnosť situácie a vhodnosť tej ktorej liečby. Hoci aj nepríjemnej, bolestivej či rizikovej. Vzťah lekár-pacient je, respí. By mal byť, založený na vzájomnej dôvere. Ak je dôvera naštrbená a existuje dôvodná obava o správnosti, nesprávnosti postupu, je na mieste poradiť sa s iným lekárom v danej oblasti a tým potvrdiť respí. Vyvrátiť správnosť postupu lekára, prípadne sa oboznámiť s možnosťou inej, menej invazívnej liečby.